Majko, dobrý večer, pán starosta. Dobrý večer, pán Majko. Pán starosta, rád by som si nahral jeden veľmi krátky rozhovor, respektíve vaše vyjadrenie na diktafón. Ide mi a na kameru, ide mi o to, že nás kontaktovali obyvatelia zo Šoporne, že rozposielate SMS-ky po občanoch obce, kde ich vyzývate, aby vás podporili. Je to pravda? Pán Majko, nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Zajtra sú voľby, občania rozhodnú a Šoporne si zaslúži pokoj, takže ja robím pozitívnu kampaň. Ďakujem vám za záujem. Ďakujem pekne, želám vám príjemný večer.